stretávam sa s tým, že na trhu to prenajímanie nehnuteľnosti niektorí klienti si chcú robiť sami. Nemajú skúsenosti, ale na druhej strane ani nechcú platiť žiadnu odmenu. Vo finále, ale keď sa všetko spočíta, veľakrát dochádza k tomu, že podceňujú ako keby samotnú hodnotu tej nehnuteľnosti, aj to, koľko si za samotný nájom môžu pýtať. Tam sa o indexe alebo koeficiente 0,5 ani nemusíme baviť. Ja to vidím, lebo sledujem túto situáciu a mám celkom dobre ako keby spravené také mapovanie toho trhu. A takéto nehnuteľnosti spravidla na trhu nespôsobujú žiadne zmeny radikálne. Spravidla si zažijú svojich 15 minút slávy, kedy majiteľovi vybuchne telefón. Prenajme sa to asi za 4,5 sekundy a potom to už zožerie minulosť. Ale správne stanovenie ceny nájmu je vyslovene podľa mňa predmetom odborníka alebo predmetom práce odborníka, ktorý vie naozaj na základe mnohých faktorov určiť, nakoľko by takýto nájom bol naozaj zaujímavý pre obidve strany. To znamená, aby sa to aj prenajalo v danom čase a takisto, aby ten majiteľ bol ako keby v maximálnom pluse s tým, že samozrejme každý môžeme na to iný pohľad, ale najlepším odborníkom podľa mňa slúžia porovnávacie metódy. Vedia, kde sa za koľko bežne v tomto období ako keby adekvátna nehnuteľnosť môže prenajať. To samotný majiteľ spravidla až tak neovláda, lebo jedna vec sú ceny nájomného na internete a druhá vec, za koľko sa v skutočnosti prenajíma.